Vo videu sa pozrieme do blízkosti Nitry na Drážovský kostolík. Drážovský kostolík, alebo tiež kostol svätého Michala Archaniela, patrí k najstarším sakrálnym pamiatkám na Slovensku. Zároveň je najstaršou románskou lokalitou v okrese Nitra. Stojí na vysokom výbežku Tribečského pohoria nad obcou Drážovce. Postavili ho v 12. storočí, kde údajne stal uprostred opevneného hradiska. Za priaznivých podmienok môžete z tohto miesta vidieť aj mesto Nitra a jeho okolie. Viditeľný je aj Nitriansky hrad. Pokiaľ by ste chceli nahliadnúť dovnútra kostola, návštevu si dopredu rezervujte cez farnosť Nitra Drážovce. Kostolík totiž nemá pravidelné otváracie hodiny. V súčasnosti sa kostol nepoužíva pravidelne, svätá omša sa tu slúži každoročne 29. septembra, v deň sviatku svätého Michala Archaniela. Kostolík bol vyobrazený na slovenskej 100-korunovej bankovke, vydanej v roku 1941 a 50-korunovej z roku 1993. Ku kostolíku sa viaže aj legenda. Vraj v jeden deň, keď kostolník upratoval kostol, zrazu ho osvietila veľká žiara. Keď sa pozrel na miesto oltára, uvidel tam pannu Máriu, držiacu dieťatko. Tieto zjavenia sa stále opakovali a dedinčania si to nevedeli vysvetliť. Až raz jeden pastier, ktorý v okolí kostola pásol svoje stádo, začul zvláštnu hudbu vychádzať z kostolíka. Keď k nemu dobehol a nazrel dovnútra, uvidel tam postavu Panny Márie, ako smutne ukazuje na ošarpané steny s opadanou omietkou a polorozpadnutú strechu. Dedinčania si v tom zhrozene uvedomili, že kostolík nechali schátrať. Okamžite začali s opravami a od zrekonštruovania sa oň pravidelne starajú. Jednoduchý prístup ku kostolíku vedie z obce Drážovce pri Nitre po zelenej turistickej značke. Turistické chodníky sem vedú aj z vrchu Zobor. Dostať sa tu dá aj z obce Podhorany. Vybrať si môžete aj z množstva cyklotrás. To by bolo všetko. Ďakujem vám za vašu pozornosť.